teraz to... Zvolíte do ďalšieho Nie, volebného teraz obdobia. Zvolíte do ďalšieho Nie, volebného teraz obdobia. to... Zvolíte do ďalšieho Nie, volebného teraz obdobia. to... Zvolíte do ďalšieho Nie, volebného teraz obdobia. Zvolíte do ďalšieho Nie, volebného teraz obdobia. to... Zvolíte do ďalšieho Nie, volebného teraz obdobia. v tomto parlamente. Neviete, koľko ľudí sa mi podarilo zachrániť. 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 To nie je zadarmo, to je zadarmo. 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 To nie je zadarmo, to je z našich daní. Áno, tak áno, však vidíš, no, aspoň, že to pán Staračko priznal. Dobre, tak je, dobre. Tak z našich daní sme si prišli pre trička, tak nie je zadarmo. Že sa staráte o týchto, že sa staráte o týchto, že sa staráte o tých zvedačených, ale dobre, no dobre, vy máte svoj, vy máte, Snažím. že sa staráte o tých zvedačených, ale máte svoj, vy máte, Snažím sa. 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 čo? Moja fotografka. Čo? Moja fotografka. Čo? Moja fotografka. Fotograf.